Zlatan Ibrahimovic si od januára vyskúša nové, respektíve možno staronové pôsobisko. Kam zavedú jeho kroky? Ako by mohli nastupovať týmy, ak by k ním švedský bombardér prišiel? A aké šance majú vlastne kluby ako Neapol, AC Milano, Manchester United či Boloňa? Práve o tom bude dnešné video. Ukážeme si rôzne varianty, možnosti, pošpekulujeme si kam so Zlatanom. Moje meno je Vilko a spolu so Zlatanom ťa vítame na kanáli Fotbalne Tradične TV. Poďme na to. Nezabudnite, že sa nám pomaly blížia Vianoce, aj vy sa môžete potešiť našim tričkom, že kla fotbal nebo ja, občas mi chybí. Link nájdete v popisku. Za každé zakúpenie ďakujeme. Poďme už na samotné video. Ako iste viete, behom uplynulého týždňa Zlatan oficiálne potvrdil to, o čom sa celú jeseň špekulovalo. Zlatan končí v LA Galaxy, v ktorej opäť naštartoval po vážnom zranení svoju futbalovú kariéru. V Major League Soccer odohral iba dve sezóny, keďže sa v Amerike hraje formát jar jeseň, čiže opačne ako v Európe. V januári tak nezačne prípravu z LA Galaxy, ale môže znaskočiť priamo do rozbehnutej sezóny v Európe. Ibra Dabra sa s fanúšikmi Los Angeles Galaxy rozlúčil svojsky, a to vyjadrením na sociálnych sieťach. Prišiel som, videl som, dobil som. Ďakujem Galaxy za to, že som mohol znovu ožiť. A odkaz pre fanúšikov, chceli ste Zlataná a ja som vám zlatan dal, nemáte za čo. Príbeh bude pokračovať, teraz chodte a znovu pozrajte bejsbal. Čím Zlatan naznačil, že sa Končík rozhodne nechystá a ako som povedal, príbeh bude pokračovať. Čo je pre nás len a len dobre. Zlatan sa po ťažkom zranení v MLS poriadne rozohral, uvidíme akú formu si priniesie do Európy, kde je futbal predsa len na ďaleko vyššej úrovni, je rýchlejší, kvalitnejší, no ak dáte v MLS 53 gólov počas 58 zápasov a voláte sa Zlatan Ibrahimovič, jednoducho nikto o vás nemôže pochybovať a osobne si myslím, že Zlatan ukáže svoju kvalitu opäť. Samozrejme záleží do akého klubu pôjde. Bude útočníkom číslo 1, bude v klube, ktorý má ambície vyhrávať trofeje, bude v malom klube, kde jeho spoluhráči jednoducho nebudú dosť kvalitní. Otázok je veľmi veľa. Poďme sa pozrieť na to, čo hovoria médiá a trošku si pošpekulovať, ako by to vyzeralo napríklad v takom Manchester United. Zlatan späť na Old Trafford. Všetci veľmi dobre vieme, ako skončilo pôsobenie Zlatéhona na Old Trafford. Nešťastné zranenie v prvej sezóne, vypršanie kontraktu, následný podpis novej zmluvy, no Zlatan sa trápil a nedokázal sa zo zranenia dať dokopy. Sám Mourinho viackrát opakoval, že Zlatan nehrá na vlastnú žiadosť, lebo sa necíti fit. To vyústilo následne až k odchodu švedského bombardéra, ktorý si ale anglickú ligu nesmierne užil a všetci fanúšikovia Diablo si ho i zamilovali. Situácia v klube sa však od odchodu Ibru výrazne zmenila. Mourinho je preč, Liga majstrov nie je v červenej časti Manchesteru opäť, trofé na míle vzdialené. Je toto miesto, v ktorom by chcel hrať Zlatan? Nemyslím si. Jednoducho ten tým nemá ambície. Aj keď neočakávam, že by šiel Ibra do úplne top top klubu, ale chýba ambícia a manažer v podobe Solskera nie je tiež veľké lákadlo. Nemá jednoducho meno, nie je to Mourinho. Samotný Solskera tiež zvolil cestu nákupu mladších hráčov a nezda sa vôbec, aby sa o zisk Ibru nejako extra pokúšal. Ak by to tak skutočne bolo, Manchester ponúka pre Zlatana veci, ktoré iný tím s veľkým menom, kde je reálne, aby Zlatan čiel jednoducho nemá alebo nie je ochotný to ponúknuť. O čo ide? Peniaze. A k tým peňazom miesto v ušom zozname hráčov do základu, pretože keď sa pozrieme na zostavu, klasická deviatka v týme jednoducho nie je. Rashford myslím túto sezonu jasne ukázal, že jeho miesto je na krídle. Martial je po zranení, dal pár gólov, ale ani on nebude hráčom, ktorý by dal v lige 25 gólov a utočil na korunu strelcov. Jediný klasický hroťak je Greenwood, ktorý ale v Premier League šance nedostáva. Takže tu je prakticky len Martial, ktorý by mohol pokojne hrávať z krídla, mohlo by sa to viacej premiešať a aj z lavičky by sa ponúkala lepšia varianta, pretože aktuálne je to len o trojici Greenwood, Mata, Lingard a to veru nie je nič extra. Ako by mohla vyzerať zostáva United s Ibrahimovičom? Veľmi jednoducho. Diamant po prípade klasické 4-3-3 je len o to, že Zlatan sa rád minimálne v úvodnej časti útoku rád stiahuje hlbšie do poľa, čím by mohol vytvárať skvelé priestor pre Marciala s Rashfordom, po prípadne kľudne aj Daniela Jamesa, ktorí by si tak mohli zabiehať za obranu a Zlatan by bol akousi spojkou. No je jasné, že v poslednej trekine by bol presne tam, kde má byť, a to v 16. -ke. Rashford a Marciál by tak mohli kľudne hroziť svojimi prienikmi z krídel, kde sú pre mňa najefektívnejší. Hrával by teda Zlatan v základe v aktuálnom United, Jednoznačne. Riešenie je krátkodobé, ale efektné. United jednoducho chýba útočník, Greenwood šanci nedostáva, tu nie je o čom. Peniaze a možno ambícia dokončiť prácu v United a skončiť kariéru v top klube, síce už len zmenom, menom, ale nie výkonmi, by mohla byť skvelá bodka v kariére švédskej legendy. Uvidíme. Neapol ako reálna možnosť Veľmi reálnou je stále možnosť príchodu podvezu. Tejto myšlienke dopomáha aj Zlatan svojimi výrokmi. Pozal som si dokument o Maradonovi a keď som videl, s akou láskou ho fanúšikovia vítajú, začalo ma lákať vyskúšať si tú atmosféru. Nehovorím, že idem do Neapola, ale rozhodne je to jeden z týmov, ktorý vo mne prebudza nadšenie. Dodáva švedská superstar. Nevravím, že tam určite pôjdem. Moje rozhodnutie bude závisieť od mnohých faktorov, ale je to mesto, ktoré produkuje veľa entuziasmu. San Paolo by zo mnou bolo vypredané každý týždeň a je tam aj Carlo Ancelotti, je to skvelý futbalový odborník dodal Zlatan. Otvorené koketovanie s myšlienkou Neapola je veľmi možno zvláštne, ale tým pádom môžeme tento prestup označiť za reálny a aktuálne nemáme väčšieho adepta na jeho zisk. Samozrejme, Zlatan môže nakoniec skončiť kdekoľvek na svete, ale bublina okolo Neapola je najsilnejšia. Je môjim želaním vidieť ho v neapolských farbách. Je to viac ako len návrh. Všetko ale závisí od neho. Hovorí sa o tom už niekoľko mesiacov, povedal Aurelio de Laurentis a máme tu ešte jeden výrok Zlatana, ktorým opäť nahráva špekuláciám o Neapole. Na 100% som si istý, že by som ešte dokázal byť rozdielovým hráčom. Nie len v Taliansku, ale aj v iných krajinách. Dokázal by som to robiť lepšie ako hráči, ktorí sú tam teraz. Uzavrel Zlatan. A čo samotný Neapol? Ten určite disponuje ambíciou. Akurát im tá forma nejako spadla dole, čo je v časoch, keď je aj Juventus poraziteľný do zle na časovanie a samotný otáznik vysí už aj nad Ancelotým, ktorého vyzdvihol aj samotný Zlatan. Neapol je však v Lige majstrov a ich postup zo skupiny nie je veľmi ďaleko. Z dvoch zápasov musia poraziť iba Henk a reálne bojujú aj s Liverpoolom o prvé miesto. Finančná časť by nemala byť takéž problémom a ani herné minúty. Neapol praktizuje aktuálne formáciu 4-4-1-1, v ktorej by Zlatan mohol hrať práve medzi útokom a zálohou. Ako by to mohlo vyzerať, Ibra by nastupoval pod Milíkom a kraj Ihriska by zabezpečoval Incine a návratilec pozrení Lozano. V strede podľa Alan s Ruizom. Samozrejme variant je tu viac, na právo môže ísť Kajechon, na ľavo alebo do stredu Želinský, Ruiz dokáže hrať taktiež z kraja, je to viac než flexibilné a vieme si to meniť podľa súpera. Toto prevedenie, ktoré vidíte na grafike, je viac ofenzívne, možno variant na domáce zápasy proti slabším tímom, ale ako vravím, vieme to prispôsobiť a nájsť miesto pre Ebru bez problémov, a to pri rôznych variáciách. Ďalším variantom je prechod na formáciu 4-3-3, ktorú Ancelotti tak obľubuje. Opäť je to viac menej jednoduché. Záložná trojica v podobe Alan Želinsky-Ruiz, ktorú doplňajú dve krídla a Zlatan Ibrahimovič. Nič komplikované, taká klasika a opäť vieme robiť rôzne ročády s menoslovom hráčom. Ako ste mohli vidieť zostáva chýba Mertens, o ktorom sa už v leke špekulovalo, že by mohol odísť do Číny. Nevravím, že sa to stane, no ak by prekonal rekord Hamšíka v počte strelených gólov, nečudoval by som sa, ak by odišiel. Samozrejme možnosť, že zotrvá je veľká a opäť ako pri oboch zostávach by mohol prevziať miesto Ibru, po prípade hrať pod ním a Ibra na samom špici. Jednoducho kádr by bol ešte širší do ofenzívy. Malá Boloňa Nikdy by nás asi nenapadlo, že by mohol ísť Zlatan do bolone, no minimálne tak sa vyjadril Walter Sabatini, športový riaditeľ klubu. Chce k nám kvôli Sinišovi Mihajlovičovi. Urobíme maximum preto, aby sa táto šialenosť podarila, povedal Sabatini. Tu mi stále napadne otázka, že prečo by to Zlatan robil, a že ti celé toto vyjadrenie nechcel len strhnúť pozornosť na tento malý italianský celok. Samozrejme, ak by to Zlatan fakt chcel, verím, že sa s klubom dohodne. Koľko by dokázali platiť je otázne, no zisky, mediálna pozornosť by bola tiež veľmi obrovská a myslím si, že by to stálo za to, zvlášť ak Zlatan chce. Osobne tomu ale neverím, žiadne ambície, ale jasný základ v týme. Ale to by malo aj v ďaleko lepších tímoch a nie v Boloni, ktorá sa nachádza aktuálne až na 15. mieste tabuľky ale ok, berme, Zlatan by chcel fakt dohrať kariéru niekde v úzadí, menšom celku a byť kráľom celého mesta, ktorým by bol aj tak kdekoľvek. Ako by mohla Bologna nastupovať? Taliansky celok hraje prakticky každý zápas to isté. Vo formácii 4-2-3-1 a zmeny v zostave sú len na niektorých postoch. Dôležité je to, že v útoku nemajú žiadneho talentovaného mladíka, ktorého by museli vyškrtnúť v zostave. Na špici im hraje 37 ročný Rodrigo Palacio, ktorý je vám všetkým veľmi dobre známy. Myslím si, že vytlačiť do zostavy by bolo veľmi jednoduché, neutrpela by tým ani budúcnosť klubu a kvalita Zlatana je jednoducho diametrálne odlišná. V prípade Bolonie je angažovanie Zlatana jednoducho nutnosť, ak by tam fakt chcel. V prípade samotného Ibrahimoviča tomuto kroku už úplne nechápem, ale tak uvidíme. Záchrana AC Milano AC Milano na tom nie je o nič lepšie ako taká Boloň no vždy ide o klub so zvučnejším menom, v ktorom Zlatan pôsobil a ku ktorému má určite blízko. Opäť sa ale dostávame k tomu, že je na tom AC katastrofálne. Zlé futbalové nákupy, takmer 10 ročná stagnácia, nezmyselné kroky a opäť ťažko hľadať jeden dôvod, prečo by šiel Zlatan opäť tam. Futbalový dôvod tam jednoducho nie je. Ale AC má meno. Všetci hráči nie sú priemerní a niečo vybudovať by tam šlo a na Zlatanovi by to mohli celé postaviť, pretože už ani Piontek nejako nepáli presnými. Pre AC by šlo skutočne o posilu. Prvou možnosťou pre AC je nastupovanie v tradičnom 4-3-3, ako však môžete vidieť, chyba v ňom viacero hráčov. Dôvod je jednoduchý. AC jednoducho nemá krydla na to, aby mohli takýto herný štýl predvádzať a mená ako Suso či Chalanoglu. tam nemajú čo robiť a sám pochybujem či vôbec majú na taký klub akým je AC, ak sa na Rossoneri stále pozeráme z pohľadu veľkoklubu. Preto som tieto miesta nechal otvorené. Zlata na hrote, na lavičke Piontek s Liaom. Ako možno som zvolil aj Diamant 4, -4 s Ibrom v útoku. V tomto týme by však chýbal ťah na bránku, akýsi dribbling, ale ten chýba v každej zostave AC, pretože Suso a Čalhanoglu. Takže asi je to aj tak jedno. Spomínaný Suso je tu na desiatke, ktorá je pre neho zrejme najlepšia. S aktuálnymi výkonmi by ale určite nehral a radšej by som dal na desiatku možno aj Zlatana a do útoku dvojicu Piontek Liao. Kľudne aj toho Kastiecha, ktorý vie aspoň behať. Pracovať s so zostavou AC je veľmi náročné, ale pri tomto týme som v úvode ani nechcel robiť zostavy, nakoniec som sa tak rozhodol. AC je na tom tak zle, že Ibra bude hrať pri každom systéme, v každej formácii a posadí každého v týme a je jedno ako budú hrať. AC je pre mňa na tom dlhodobo katastrofálne a okrem nákupov, vegenia, nechápem ani manažérov, ktorí si tam stále presadzujú svojich futbalistov. Je fajn, že sa aspoň začala využívať dvojica Benacer-Krunič. Sú som a základovia noc istý, ale to už je na iné video. Toto sú kluby, o ktorých sa v súvislosti so Zlatanom hovorí, respektíve hovorilo najviac. Ako to už ale býva zvykom, stať sa môže hocičo a nejakú vyslovene silnú špekuláciu absolútne nemáme a všetko je zatiaľ dosť utajené, respektíve sa možno ešte ani nič nedeje. Konec koncov, Zlatan môže skončiť prakticky hocikde na svete. Možno nás prekvapí prestupom do Reálu Madrid, možno sa vráti do Malmo, zláka ho Čína. Ťažko povedať, sám sa na to teším. Kde by ste si priali Zlatana vy? Napíšte váš klub do komentára. Pred sa už s vami lúčim, nezabudnite čeknúť náš merch, no a vidíme sa pri ďalších videách. Zdraví ťa Vilko, nazdar.